Osobne si myslím, že Európska únia je úspešný projekt aj Slovensko v Európskej únii, ale po tých 20 rokoch je to iná únia ako tá, do ktorej sme vstupovali. Kým na začiatku to bola viac ekonomická spolupráca, možno sme chceli byť práve v tom Schengene a tieto veci, ktoré prevládali, tá sloboda pohybu, tovaru, ľudí, možnosť pracovať, študovať v zahraničí, tak dnes už sú to témy, ktoré ľuďom môžu trošku viacej vadiť, ako je napríklad Green Deal alebo proste rôzne ďalšie iné formy integrácie, v ktorých sa my snažíme teraz viac spolupracovať v rámci Európskej únie. Európska únia sa snaží takým prílišným aktivizmom tých ľudí, ktorí momentálne pôsobia v Bruseli aj v Európskom parlamente, ale častokrát to bohužiaľ aj v komisii, vymýšľať nové politiky, ako napríklad Green Deal, tak strašne prísne, aby sme ukázali celému svetu, že my sme tí skvelí a dokonalí. Ale jednoducho, keď to neurobí aj tí ostatní, tak my to budeme robiť zbytočne. Sice budeme mať možno najkrajšie, najčistejšie nebo a budeme mať možno najkrajšie, najčistejšie, neviem, lesy, ale nebude to nikto žiť, pretože to nebudeme vedieť zvládnuť ani ekonomicky. Čiže musíme sa na to pozrieť všetci spoločne, že koľko naozaj dokážeme urobiť. A ja veľmi súhlasím s tým, že ideológia nesmie nás ten zdravý rozum nahradiť ani v tom rozhodovaní v Bruseli. A našim problémom je, že za posledné obdobie sa bohužiaľ aj do Bruselu, do Európskeho parlamentu dostalo veľa aktivistov namiesto skutočných politikov. Mali by sme spomaliť, nemali by sme sa hnať takými milovými krokmi, nechať tých ľudí, aby to dokázali viac akceptovať, viac s nimi rozprávať a robiť také rozhodnutia, ktoré majú aj politickú podporu a ktoré sú dobré tým pádom pre väčšinu obyvateľstva, nielen pre časť nejakých aktivistov, ktorí chcú niečo veľmi rýchlo spraviť a zmeniť, ale naozaj, aby sme mali aj tú podporu ľudí. Sme plnoprávny člen Európskej únie, plníme si svoje záväzky, povinnosti a máme také isté právo povedať, čo si myslíme ako všetci ostatní. A mne sa na tom celom nepáči to, že keď niečo povie napríklad Francúzsko, tak všetci povieme, že OK, zrazíme opätky, a keď niečo povie Slovensko, tak sa tu tvárime, že to je nejaký, že sme proste nejakí vazali, ktorí musia iba poslúchať. Príkladom je napríklad migračná politika. Pred 10 rokmi, keď hovoril Robert Fico, že musíme chrániť vonkajšie hranice, nesmieme otvárať totálne všetko a vítať tu všetkých migrantov, lebo že sa nám to môže vypomstiť a je to nebezpečné, tak všetci hovorili, že sme tiež nejakí, že nás budú izolovať a podobné veci, nič sa nestalo. Po 10 rokoch je to všeobecná politika Európskej únie. Všetci to hovoria, tvária sa, že to tak celý čas akože bolo, že sme k tomu dospeli. Ale my sme to hovorili celý čas, od začiatku. Mne sa ukázalo, že sme mali pravdu. Po 10 rokoch nám nikto nepovie, že OK, že tak je to v poriadku, že ste dobrí. Ale naozaj v skutočnosti my sme takí tí racionálni. A keď myslíte predošlú vládu, ktorá razila, tak to bol Matovič, Heger a Odor. Takže to snáď nemusíme o tom hovoriť, aká to bola kvalita týchto troch premiérov a aká bola kvalita tej vlády a toho vládnutia. Ja si myslím, že sa musíme vrátiť k tomu, čo Slovensko sa vždy snažilo mať nejakú suverénnu politiku, ktorá je predvídateľná. Nebať sa mať vlastný názor, vedieť argumentovať, aj čo sa týka otázky Ukrajiny, veď pozrite sa, všetci majú plné ústa pomoci. Jediná vláda, ktorá urobila zasadnutie s Ukrajincami, bola Slovenska. Ale veľmi dobrý príklad aj toho, že ako sa nemusíme bať povedať svoj vlastný názor, je to, že napríklad ja ako poslankyňa od začiatku hovorím, že posielanie zbraní zo strany Európskej únie je protiprávne, proti európskemu právu. A tu sa zo mňa niektorí kolegovia smiali, rozprávali, že nerozumiem a tak ďalej. Tento týždeň v Európskom parlamente pán Borrell, ktorý je viceprezident komisie pre zahraničnú politiku, ktorý to má priamo vo svojej gestii, povedal, že áno, že my to robiť nesmieme. A teraz, aby sme to obchádzali, tak si Európska únia vymyslela mierový nástroj, čo je oxymoron ako vyšitý, a vytvorila mierový nástroj, aby mohla posielať zbrane. Čiže sama Európska únia si hľadá nejaké neúplne v poriadku právne cestičky na to, aby obchádzala vlastné právo, pretože sú tam nejakí ľudia, ktorí si myslia, že toto je teraz to, čo by sme mali robiť. Nerozumiem, čo je na tom zlé, keď žiada premiér záruky, že na Ukrajine nebudú peniaze skorumpované, keď všetci sme sa tvárili, že Ukrajina je najviac skorumpovaná krajina v EU, pokiaľ tam nevznikla vojna. A to je fakt, to si môžete dohľadať v tabulkách, pani Zmušková.